วัสดีค่ะวิตายเจชโกราวาเรเนียเปรกุมาโนอุสเวติยูร์โซปานินามอเลบอปาริจัดบิสตรียนสกีดเนสวามอุคาเชมพัทไทโอเปเกเนริชเวดิซันเซสเครเวตามีอินกรีเดนเซมาเมโตฟูเชิร์เวเนซิบูลาเรดโคคาราชิดีริซันเซริชเวดิซันเซคลิชกีkrevetki, jinli, limetka, olej, ribosia omaczka, pad thai omaczka, vajíčko, thajská pačítka. Takže pridáme olej. Ja to dám rýžový olej. Červená cibuľa, čínska riedkovka, pridáme vajce. Pomiešame rysance, pomiešame, aby nebolo lepiť na panvicu. Pridáme pasta, pad thai pasta, tam je tamarín pasta, ryba si omáčku, palmový cukor, pomiešame a varíme tak 2 hodiny, tam to treba, to je domáce. Musíte tam ako domáce, to je najlepšie. Pridáme s krevetami, krevetami som predvarené, tofu, kličky, pačítka, to dáme, pomiešame a za chvíľu je hotové. Posledný to dáme a račidy, aby bolo tam bolo to chutné, také husté trošku a masné trošku. Maximum do 5 minút, nie viac. Tak to má byť a dáme do tanier. Teraz budeme ostúpiť na tanier, ako bolo pekné, ale musíte aj dá sa jesť tam na tanier, takto. Takže už to máme a dáme do tanier a takto to dáme. Takto to má byť. U nás také škola varenie, tak musí byť aj učitelia to povedali, že musí byť aj pekná, ale aj chutná. Toto je pačítka, čili a ešte arašidy. A ešte cukor. Musíme aj limetka tam. Nech sa páči, takéto. A ešte to dáme kličky. Dáme to sem, trošku. Už to máte kompletná pad thai. Potom budete, to už to máme. Dobrú chuť. Prekumano.sk Svetý Jur. Dovidenia.